Na frekventovanom úseku cesty 1/65, ktorý je hlavným prieťahom cez mesto Martin, je na niektorých úsekoch vyblednuté vodorovné dopravné značenie. Vodičom to najmä na niektorých križovatkách spôsobuje komplikácie a dostávajú sa aj do kolízií. Ako nám potvrdil zástupca dopravného inšpektorátu, cesty a všetky dopravné značenia sa v okrese Martin a Turčianske Teplice pravidelne kontrolujú. V rámci týchto kontrol sa vykonáva, sa spisujú záznamy, robí sa fotodokumentácia, ktorá sa následne posiela jednotlivým správcom komunikácií, aby dali tieto veci do poriadku, respektíve tieto závady, a aby sa nimi zaoberali a v čo najmožnom kratšom čase dali tieto veci do poriadku aj z hľadiska tej bezpečnosti a plynnosti cestnej premávky. Na križovatke ulic Novomestského a Milana Rastislava Štefánika po križovatku pri Martimexe neplní vodorovné dopravné značenie svoju funkciu. Biele čiary na niektorých miestach absentujú, nielen na krajniciach, ale aj v strede vozovky. Čo sa týka konkrétne tohto úseku, tento úsek patrí pod správu Slovenskej správy ciest IVSC Žilina. Tento správca bol zo strany okresného dopravného inšpektorátu niekoľkokrát vyzvaný, aby realizoval obnovu tohto vodorovného značenia, ktoré sa tu nachádza. Ako uviedol Martin Polka, prvá výzva na nastriekanie vodorovného značenia išla po vykonaní zimnej údržby v apríli tohto roka. Druhú adresovali Slovenskej správe ciest v júni pred letnou turistickou sezónou. Správca bol takisto nami vyzvaný, takisto aj na konkrétnych stretnutiach, kedy sme sa stretli možno v iných veciach, tak takisto sme apelovali na toto, ale je za toto, za obnovu vodorovného dopravného značenia. Vodorovné dopravné značenie by sa malo obnoviť každé 2 roky, v prípade nevyhnutnosti častejšie. Podľa informácií zo Slovenskej správy ciest, zmluva na jeho realizovanie skončila v lete 2019. Vodorovné dopravné značenie na predmetnom úseku máme v pláne. Momentálne čakáme na súhlas uzavretia zmluvu z Ministerstva dopravy a výstavby Slovenskej republiky.